Dobrý večer, priatelia. Som rada, že môžem tu pred vami stať. Dovoľte, aby som sa iba krátko predstavila. Moje meno je Silvia Martiniaková, som členom spoločenstva Dobrého pastiera. Téma na dnešný večer je každodenná osobná modlitba. Priatelia, to je tak dôležité. To je taká základná téma pre nás, kresťanov, že určite ste veľa o tom počuli, čítali, boli na vyučovaniach. Ja nebudem hovoriť nič nové, len si prejdeme nejaké možno veci, zopakujeme a pripomenieme niečo na novo. My sa máme vo všetkom pozerať na Ježiša. A tak aj v tomto, aj v našej osobnej modlitbe, máme si brať príklad z Ježiša. On sa tiež modlieval. Učeníci ho videli modliť sa, zástupy ľudí ho videli modliť sa. Neschovával svoj osobný život, svoj modlitevný, teda život pred ľuďmi. Videli ho, modlil sa verejne, modlil sa v skrytosti, ale modlil sa aj na verejných miestach, kde ho bolo možné vidieť. Napríklad v Marekovi, 1. kapitola, 35. verš sa píše, že včas ráno, hneď na úsvite vstal a vyšiel von. Utiahol sa na pusté miesto a tam sa modlil. Šimon a tí, čo boli s ním, pobrali sa za ním. Je veľmi veľa pasáží vo Svetom písme, kde nám Ježiš buď nás vyučuje o modlitbe, alebo kde sa píše o tom, že ho videli sa modliť, že sa modlil. Toto je len jedna z tých ukážok. Potreboval sa Ježiš vôbec modliť? Potreboval on osobnú modlitbu, keď bol zjednotený s Bohom Otcom? Ježiš nám dáva dokonalý návod na to, ako má naša osobná modlitba vyzerať. Nie je to len jeden smer, že iba takto, ale dáva nám na výber to, čo je nášmu srdcu blízke a vyučuje nás. Keď sa Ježiš potreboval modliť a tráviť čas so svojim Otcom, o čo viac to potrebujeme my? Chcela by som sa pozastaviť pri jednej stati z písma, je to Lukáš, 18. kapitola a verš 1 až 8. Ja to prečítam. Rozpovedal im podobenstvo, ako sa treba stále modliť a neochabovať. V istom meste bol sudca, ktorý sa Boha nebal a ľudí nehanbil. Bola v tom meste aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou: obraň ma pred mojim protivníkom. Ale on dlho nechcel, no potom si povedal: hoci sa Boha nebojím a ľudí nehanbím, obránim tú vdovu, keď ma tak unúva, aby stále neotravovala. A pán povedal: počúvajte, čo hovorí nespravodlivý sudca. A Boh neobráni svojich vyvolených, čo k nemu volajú dňom i nocou, a bude k ním nevšímavý. Hovorím vám, zaraz ho obráni. Ale keď príde syn človeka, nájde vieru na zemi. Je to zvláštne podobenstvo a možno nie aj také typické na tému osobná modlitba, lebo v písme teda je ich veľa. A Ježiš o tomto hovorí, rozpovie im podobenstvo a hovorí, ako sa treba stále modliť a neochabovať. V tomto príbehu máme vdovu, ženu, ktorá v izraelskom národe, keď bola vdova, tak nemala na to, aby prežila, potrebovala nejakého obráncu, niekoho, kto ju obráni pred protivníkom, pred nepriateľom. Potrebovala muža. To znamená, že buď otca, brata, manžela alebo nejakého rodinného príbuzného podľa zákona. Takže máme tu vdovu. Chcem sa vás spýtať, si ty vdova, si ty vdovec, niekto, koho prežitie závisí od toho, že niekoho musí mať vedľa seba, že je bezbranný, že je taký úbohý a tak slabý. Nie. Ty si milované Božie dieťa. Tvoja identita je v Bohu, tvoja autorita je v Bohu. Potom tu máme obraz sudcu, ktorý, ako hovorí písmo, že sa Boha nebál a ľudí sa nehanbil. Je to obraz nášho Boha? Nie. Toto nie je náš Boh. Pán Ježiš tento príklad dáva ako taký protiklad. Je to nádherné podobenstvo, ktoré je hovorené v protiklade. Náš Boh je milujúci otec. Milujúci otec, ktorý sa stará o každého z nás. To znamená, že keď čítame
Počúvajte, čo hovorí nespravodlivý sudca. Po dlhom čase si to rozmyslel a povedal, že zastanem sa tej doby. Boh neobráni svojich vyvolených, čo k nemu volajú dňom i nocou a bude k ním nevšímavý. Hovorím vám, zaraz ich obráni. Čo sa snažil Ježiš povedať tunak? To, že keď my ako Božie deti budeme volať k Bohu Otcovi v našej modlitbe, Boh bude sa veľmi ponáhľať, aby obránil nás, aby nás vypočul, aby vyslyšal naše modlitby. Keď my vieme, na akom základe stojí naša modlitba, naša osobná modlitba s Bohom, že stojí na základe nášho vzťahu Otca a Božích detí, že stojí na základe viery, na dôvere, na láske, tak sa nemáme čoho báť. Boh obráni. Častokrát ale pochybujeme a častokrát zľavíme z našej osobnej modlitby. Zľavíme z toho vzťahu, že toho povedomia, že sme Božie deti. A preto Pán Ježiš hovorí na konci, ale nájde syn človeka vieru, keď sa vráti naspäť? Boh ich obráni, Boh nás obráni ako deti. My sme Božie deti. Ale nájde syn človeka túto vieru, že naozaj ja som Božie dieťa, keď príde? Veď my čakáme jeho druhý príchod. Modlíme sa za to pri tvoje kráľovstvo. Aj na omši, kým neprídeš v sláve. A tak my ho očakávame, túžime po ňom. Takže Boh našu osobnú modlitbu vypočúva. Ale nájde syn človeka vieru, že sme naozaj Božie deti v nás, keď sa vráti naspäť. Ježiš nás učí, zjavuje nám teda to, že sme Božie deti, ale učí nás aj iným veciam. Ak budete mať cez týždeň čas a budete dostávať aj takéto brožúrky o tomto kurze, tak je tam doporučenie prejsť si Matúša, kapitolu 5, 6, 7. Sú to kapitoly, priatelia, kde Ježiš vyučuje. My často chodíme na úžasné vyučovania, cestujeme aj po celom Slovensku do zahraničia a tu si môžeme sadnúť a na celý deň a prozímať, to sú kapitoly úžasného učenia nášho majstra. Nevyučuje nás len modlitbe. Učí nás, začína to blahoslavenstvami, blahoslavení, ktorí sú milosrdní, lebo dosiahnu milosrdenstvo, ktorí tužia po spravodlivosti. Hovorí nám, že sme soľ zeme a svetlo sveta. Hovorí nám, kým sme, vyučuje nás. Ďalej tu je nová spravodlivosť, vyššia ako tá stará, teda učí nás novým zákonom, učí nás dávať almužnu, ako to je s almužnou, učí nás modlitbu, osobnú modlitbu a učí nás aj modlitbu Oče náš. Učí nás o pôste, o tom vzťah medzi nami a peniazmi, dôvere v Božiu prozreteľnosť, ako máme neposudzovať, ako majú byť jeho skutoční učeníci, čo majú robiť. Toto sú tri kapitoly jedného vyučovania za druhým od Ježiša, medzi tými aj modlitba. Keď skončil Pán Ježiš toto vyučovanie, povedali, že zástupy žasli nad jeho učením. To je koniec tej 7. kapitoly. Keď Ježiš skončil tieto reči, zástupy žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako ten, kto má moc, a nie ako zákonníci. Čo nás teda Ježiš učí o modlitbe? Matúšovi v tej 6. kapitole, verš 5 a 6, ktorý som si ja vybrala, hovorí: A keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci, ktorí sa radi postojačky modlievajú v synagógach a na rohoch ulíc, aby ich ľudia videli. Hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Prvá vec, ktorú si môžeme zobrať zo srdca z tohto textu je, že modlitba nie je o nás, aby sme urobili dojem na ľudí. Moja modlitba, osobný vzťah s Bohom je o dôvere, o úprimnosti. Nie o tom, čo si pomyslí druhý človek o mne. Hovorí, že takí už dostali svoju odmenu. Možno ste to niekedy zažili, že niekto chcel, alebo ste si mysleli, že chce urobiť ten alebo ten služobník nejaký dojem a modli sa a bolo to také okaté. Modlitba je o tom, že ja som úprimná pred Bohom a ja
nepotrebujem to dávať najavo pred druhými ľuďmi, ale je to v mojom vzťahu s Bohom. Keď sa ty ideš modliť, vojdi do svojej izby, zatvor za sebou dvere a modli sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. Teda modli sa k svojmu otcovi. Ježiš tu opäť hovorí o vzťahu. Ak nemáme tento vzťah s Bohom Otcom, prosme Ducha Svätého, aby nám ho dal. V modlitbe. Prosme, aby sme vnímali, že sme Božie deti. Modlitba nie je o pekných slovách. Je o úprimnom srdci. Niektorí môžu mať takú námietku, že ja sa neviem modliť, pretože neviem pekne hovoriť. Nie je to o pekných slovách. Boh nás pozná. Stačí, keď mu povieme to, čo naozaj vnímame, čo je v našom vnútri. O tom je modlitba, moja osobná modlitba s Bohom. Tiež nie je o mnohých slovách. Nemusíme mať modlitbu, ktorá je výrečná. Môže to byť o jednej vete, úprimnej s Bohom. A o proste tom času, o strávení toho času s ním. Ďalej by som chcela povedať, priatelia, že modlitba nie je povinnosť. Každodenná osobná modlitba nie je povinnosť. Toto obvinenie, také keď to nestíhnem, neurobím, prichádza veľakrát od diabla. Boh ťa bude milovať rovnako. To není podmienka Božej lásky, že či si stihol alebo stihla osobnú modlitbu, ale môj osobný čas s Bohom určuje môj duchovný život, môj rast. Určuje kvalitu môjho duchovného života. Ja budem mať úspešný deň, ja budem mať víťazný deň, lebo sa modlím. Ja prejdem tými skúškami, ktoré v ten deň na mňa čakajú, pretože sa modlím, pretože mám vzťah s Bohom. Nie je to povinnosť. To je iba obvinenie od diabla, že nás to nahlodáva. Ja viem, že som Božie dieťa, ja si nemusím zaslúžiť Božiu prítomnosť. Ale to, keď sa modlím, to skvalitňuje môj osobný život, môj duchovný život s Bohom. Privádza ma to do väčšej intimity s ním. Prečo sa teda Ježiš modlil? To, čo sme si na začiatku položili, tú otázku, že potreboval to on vôbec, keď bol úplne zjednotený s Bohom, keď je Boží syn, druhá božská osoba. Jednak nám dával príklad a áno, potreboval, pretože z jeho modlitieb, z toho, keď si všímame v písme, že sa modlil a čo nasledovalo potom, môžeme vidieť také určité veci, ktoré Ježiš robil. Poprvé, modlitba ti zjavuje správny smer. Nielen v spoločenstve, v tvojej službe, ale aj v živote. Ak sa nebudeš modliť, môžeš sa nechať zmiasť názormi druhých ľudí. Dokonca budeš ovplyvnený ich postojmi, ich názormi, ich problémami. Modlitba ti zjavuje správny smer v tvojom živote, v tvojej službe a v každej jednej oblasti. Potrebujeme vedenie Ducha Svätého, potrebujeme Božiu prítomnosť v našom živote, aby sme neboli ovplyvnení okolitým svetom. Po druhé, modlitba otvára nebo a uvoľňuje Božie veci. Aj sa modlíme ako v nebi, tak i na zemi. Tak potom túžime. Cez modlitbu sú uvoľnené veci, ktoré sú nebeské, ktoré sú v nebi. Ja vám dám pár príkladov. Lukáš 6:12-13. V tých dňoch vyšiel na vrch modliť sa a strávil celú noc v modlitbe s Bohom. Keď sa rozhodnilo, zavolal si učeníkov a vyvolil si s nich 12, ktorý nazval apoštolmi Šimona, ktorému dal meno Peter, a jeho brata Ondreja, Jakuba, Jána, Filipa, Bartolomeja a tak ďalej. Modlitba ti zjavuje smer v službe aj v osobnom živote. Lukáš 9. Peter dostal zjavenie. Keď sa raz o samote modlil a boli s ním učeníci, opýtal sa ich, za koho ma pokladajú zástupy? Peter odpovedal, za Božieho Mesiáša. Modlitba uvoľňuje Božie veci, zjavuje, otvára nebo, uvoľňuje
poznanie, uvoľňuje niečo nadprirodzené, čo nevedel Peter sám od seba povedať, čo mu to musel Duch Svätý zjaviť. Ďalší príklad na Lukáš 9:28. Asi o 8 dní po tých slovách vzal zo sebou Petra, Jána a Jakuba a vystúpil na vrch modliť sa. Ako sa modlil, zmenil sa vzhľad jeho tváre a jeho odiel žiaril belovou. Zjavila sa Božia sláva. Takže modlitba ti zjavuje správny smer v tvojom živote, v tvojej službe. Otvára nebo, uvoľňuje veci. Ešte jeden príklad vám chcem povedať, lebo to sa mi veľmi páčilo, ale zabudla som ho prečítať. Lukáš 11. Raz sa na ktorom si mieste modlil, keď skončil, povedal mu jeden z jeho učeníkov: Pane, nauč nás modliť sa. Volnila túžbu po modlitbe. Oni ho videli modliť sa a v nich to spôsobila tá túžba. A týchto príkladov v písme je veľmi veľa. Možno ich prehliadame, keď to čítame. Ďalšia dôležitá vec, ktorú robí naša modlitba, je, že nás zmocňuje pre boj. Pripravuje nás na boj. Ježiš hovorí: Modlite sa svojim učeníkom, aby ste neprišli do pokušenia. Učeníci zaspali a on sa ešte vrúcnejšie modlil. Všetci máme priatelia svoje boje. Ak sa ja modlím, tak som pripravená tie boje zvládnuť. Aj okolnosti, ktoré možno neviem zmeniť momentálne, ale som pripravená v nich obstáť, vydržať, som posilňovaná. Moja osobná modlitba ma zmocňuje pre boj, tú prípravu do toho, čo ma čaká, aby som to zvládla. A chceme teda obstáť v týchto našich bojoch, musíme svojho ducha, svoju mysel, svoje srdce neustále prinášať do Božej prítomnosti. Kde sa máme modliť? Kdekoľvek. Kdekoľvek to máš na srdci, kde sa cíti, že to je tvoja komórka. Bavíme sa teraz o osobnej modlitbe, takže kdekoľvek doma máš, alebo v priebehu dňa čas sa stíšiť a modliť sa. Kedy sa máme modliť? Či už ráno, hneď keď vstanem, alebo po obede, večer, keď mám chvíľu času byť s Pánom. Koľko? To vám ja nezodpoviem túto otázku. Apoštol Pavol hovorí: neprestajne sa modlite. Neprestajne. Môj duch môže byť neustále ponorený v Božej prítomnosti, pretože idem do práce a môžem v autobuse povedať, že Pane, žehnaj týchto ľudí a nech majú pekný deň a nech sa obrátia, nech sú dnešným dňom bližšie k Tebe. Dôležité pri modlitbe je byť úprimný. Úprimný pred Bohom. Stretla som sa v svojej službe, že niekto hovoril, že ja sa asi zle modlím, pretože nezažívam blaženosť, nezažívam taký pocit úplného uspokojenia byť pri Pánovi. Priatelia, toto sú mylné predstavy alebo nejaké mylné názory. Ježiš sa modlil na Olivovej hore a tam bol konfrontovaný s Božou vôľou, no tiež nezažíval blaženosť. Ale útrapy toho, že dobre Pane, nech teda je Tvoja vôľa. Nie vždy pri modlitbe musím zažívať stav nejakého vydrženia alebo blaženosti. Dôležité je, že som tam a že som úprimný pred Bohom. Modlitba teda nie vždy musí byť sprevádzana úplným vnútorným pokojom. Vidíme to aj pri Ježišovi, že bol rozrušený. Tedy, keď bol konfrontovaný s Božou vôľou, keď sa modlil na Olivovej hore. A Boh mu však poslal anjela, aby ho posilnil. Ďalšou takým možno milníkom, ktorý sa môže vyskytnúť, je, že existuje len nejaký druh modlitby, že keď sa modlím takto, tak je to správne. Ja by som chcela krátko povedať o týchto pár druhov modlitby. Modlitba žalmov. To je modlitba, priatelia. V žalmoch je zachytený stav ľudskej duše. Každý pocit, radosť, smutok, hnev. Ježiš sám sa ich modlil. A my keď v tých žalmoch objavíme a spoznáme hlas modliaceho sa Ježiša, stávajú sa nám bližšími. Lebo on sa modlil tými slovami.
Pomáhajú nám tieto žalmy spoznať aj Ježiša bližšie, aj Ježišovu spiritualitu. Kto inklinuje k tomu, že si rád číta písmo, že si rád číta žalmy, modlí sa. Aj toto je modlitba. Chvála. Aj toto je druh modlitby. A môžem ju robiť nielen v spoločenstve, ale aj sama, doma, alebo s rodinou. V dnešnej dobe ako keby sa vytratil taký cit pre chválu. Vidíme okolo seba ľudí, ktorí možno ani nikdy neboli pochválení svojimi rodičmi alebo blízkymi a nevedia chváliť. Viete, chvála nám odkrýva Božiu krásu. Chvála vždy zjavuje krásu. Boh stvoril tento svet ako krásny. A keď ja chválim Boha, tak mi pomáha vidieť to týmito očami. Vidieť ho, kým je. Chválim ho napriek tým problémom a ťažkostiam, ktorými si prechádzam. Neznamená chvála utiec od toho, ale skrze toto ho chváliť. Aj toto je druh našej modlitby. Prosba. Má vôbec zmysel, aby sme prosili o niečo Boha, keď on o všetkom vie? Prosba pomáha v prvom rade nám, že si uvedomujem, že bez Boha nič nezmôžem, že on môže zmeniť môj život. A privádza ma to do väčšej pokory pred ním. Keď Boha prosím, aj toto je moja modlitba. Nie je v zárukou toho, že Boh niečo zmení v mojom živote, ale prosba sa zameriava na to, že buď tvoja vôľa a nie moja. Na konci by mala vždy teda skončiť tá prosba takto. Pane, chceš, Bože, keď chceš odniem odo mňa tento kalich, ale tvoja vôľa, nie moja, nech sa stane. Vďaka. Modlitba vďaky. Táto transformuje naše vzťahy. My sa stávame skrze vďaku citlivejší voči druhým ľuďom. Keď ja ďakujem za svojho muža alebo za svojich kolegov, vždy ma to k ním bližšie dostane. Chvála a vďaka je druh osobnej modlitby, na ktorú by sme nemali zabúdať. Viete, kto nevie chváliť, kto nevie ďakovať, kto nevie obdivovať Božiu krásu, ten sa stáva mrzutým. Poznáme takých mrzutých ľudí, ktorí len frflú na všetko okolo. Takže toto nám pomáha tiež vstúpiť do tej intimity s Bohom, do bližšej prítomnosti. Ďalší typ modlitby, osobnej modlitby, je nárek. V žalmoch sa často narieka. Dokonca sú tam také, nárek nemá viesť k takému bedákaniu, ktoré vedie k úplnej takej samoľútosti, ktorá ma uzatvára a vzdialuje ma od Boha, ale nárek je niečo, čomu úplne otváram svoje pocity Bohu. Často my hneď prosíme, aby to už bolo preč, aby niečo urobil Pán, a preskakujeme tento nárek, žal my si to nerobili. Nárek nám pomáha naozaj aj úprimný, aj vidíme aj v žalmoch. Bože, prečo si to dopustil? Oče, prečo si ma opustil? Je to tvoja chyba. To vidíme, jak obviňujú veľkí aj biblickí muži, že majú ten nárek, ktorý vychádza znútra. Nárek je modlitba, ktorá je o tej úprimnosti pred Bohom. Že môže vstúpiť do tých pocitov a môže ich uzdraviť, môže ma uzdravovať. Aj v žalmoch, ale priatelia, nárek vždy končí takou nádejou a oslavou Boha a toho, že chcem ti stále slúžiť a chcem tam byť. Chcem tu byť pri tebe, Pane. Aj keď to je ťažké, dávam tú dôveru. Ďalším typom modlitby sú strelné modlitby, osobné. Tak ako apoštol Pavol hovorí, neprestane sa modlite. Vidíte, ako nás duch vedie. Niekedy vás vedie modliť sa vlastnými slovami. Niekedy nás vedie chváliť, ďakovať, prosiť. Niekedy ten nárek, že neviem iné robiť pred Bohom, len tak plakať. A niekedy sú to aj strelné modlitby. Zvykneme povedať, keď sa nám niečo podarí, chvála Pánovi. Bohu vďaka.
to, čo nám Duch Svätý pripomína aj z písma. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Keď idem na niečo ťažké, tak nejaké v práci, jak si poviem, keď je Boh so mnou, kto je proti mne. A iné veci, ktoré nám Duch zjavuje, aj toto je modlitba. Je to naša osobná modlitba, aj strelné modlitby. Potom chcem spomenúť tradične tie zaužívané modlitby, liturgické naše. Priatelia, toto má veľkú silu. Tieto modlitby, nielen na tie spontánne moje slová, ktoré hovorím Bohu, osobné, ktoré sú dôležité, ale aj tento druh modlitby. Po celé stáročia sa ho modlívali generácie ľudí, veriacich kresťanov, ktorí prechádzali si svojimi krížami, víťazstvami. Je to veľká moc cirkvi v tých modlitbách. Ja som tiež mala v živote čas, kedy mi bolo veľmi, veľmi ťažko a nebola som schopná už ani plakať pred Bohom. A jediné, čo mu hovorila, čo som sa modlila, bola sláva Otcu. To som vedela opakovať to proste strašne dlho a pomáhalo mi to. A potom Oče náš, zdravá z Mária, ruženec, postupne. Toto sú modlitby, ktoré by mali byť v našej osobnej modlitbe, pretože majú v sebe veľkú, veľkú silu. Ako sme hovorili, modlitba je vzťah. Privádza nás k takej intimite s Bohom. Takže nie je to len o hovorení, ale aj o počúvaní. A niekedy môže byť aj úplne ticho. Len viem, že som v Božej prítomnosti. A Boh Otec nemusí nič hovoriť, ale len tak meditujem, som tam a počúvam. Aj toto je druh modlitby. Stíšenie a počúvanie a uvedomovanie si toho, že ja som v Božej prítomnosti. Krátko by som chcela aj spomenúť modlitbu spoločenstva, pretože nie je to len spoločenstvo nás, alebo teda nejaké kresťanské spoločenstvo, ale aj spoločenstvo u nás doma, v rodine, kde sme, kde žijeme. Modlitba spoločenstva má tiež veľkú silu a veľké pomazanie je na tejto modlitbe, pretože nás jednocuje, pretože stiera také rozdiely, ktoré sú medzi nami. Ak sa spoločenstvo spolu modlí, chváli Boha, tak si uvedomuje, kto je jeho stredom a odkiaľ čerpá silu. A nie je dôležité, že ten má taký názor alebo onaký. Stiera táto modlitba všetky rozdiely a dôležitý je len Boh. Zjednocuje nás. Presahuje teda nejaké hranice, nejakých názorov, možno keď hovoríme v širšom zmysle denominácií a podobne. Aj u nás v rodine, u vás v rodine, keď má niekto iný názor, niečo, modlitba spája a zjednocuje. Je dobré sa modliť každý deň, začať to, začať čítať si písmo, ako nás Duch vedie, možno žalmy, možno strelné modlitby. Pretože keď sa modlím každý deň osobnou modlitbu s Bohom ten čas, tak tým dávam najavo, že tento čas patrí iba Bohu a tento čas je posvetný. Tak ja sa modlím, aby vám Duch Svätý aj nám, všetkým nám dával čas tráviť s ním v osobnej modlitbe, aby nás viedol, aby nás približoval k Bohu Otcovi, k Ježišovi Kristovi aj k sebe samému. Amen.